Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a zároveň pri prvom videu a dneska si zahrajeme Berry Prison. Na to. Pre začiatkom videa môžete dať like, odber a zvoneček a môžete si a užite si moje prvé video. Začíname. Takže zatiaľ je to také ľahšie. A keby som mal ešte povedať, tak nič. No, chcel by som vám povedať, že zajtra bude nové video. Ešte ho musím dneska zeditovať, takže dneska to bude ešte na to dobre. Akože to video som myslel, že zajtra, to teda dneska budem. Kurňa, ale počkať. Teraz. Tučko, nie, tučko. A nič. Nie. A sme skapali. Uhni. Zdrhaj. Jak ti pomaly je. Help, počkaj, pomoc. No, tučko, haha. No to je jedno. No, hlavne, že sme mu učiekli. A áno, môžete kliknúť do nemôžem ho zabiť, no to je jedno, ale pre začiatkom mohli by si dať všetko, like a odber, bol by som veľmi šťastný a aj veľmi komplikovaný, lebo toto, dokým vyjde toto video, tak to bude až v marci, no, vlastne už je marec, no, to je jedno, no. Takže to vlastne bude apríli, si voľko aj ne. Robím si srandu. Ani ma nepoznáte, takže moje meno je Niko. Počkaj, už som to hovoril? Mám pocit, že som to hovoril, no to je jedno. Ale moje meno je Nikolás. A nepoviem, kde mám píno. Dobre. A môjim snom je sem, že chcem byť youtuber a zároveň aj tiktoker, takže wow. Trochu nám to tam spadlo. No, a teraz toto. To sa môžeme preskočiť. Čo bolo? To čo bolo? To... Ty bogo, to čo je? Čo je? A poď. Až musím prejsť toto. A teraz pome. No už to ide. A bang, a teraz. Dobre, zvládli sme to. Ale to čo bolo? Jaká gola? No nič, no. Vidíte to? Ja som sám, ktorý to vidí. Kurňa, ale nemôže... Zdrhaj. Otoč to. Ty vogo. Toto bolo offos. Ale to čo bolo? To sú také isty boli. Také isty? Alebo to sú alebo... Počkaj, čo keby to boli väzni, akože... Niekde ma to napadlo, ale... Nie. ABC. To si môžem tak, že... Dobre, tak nič. Tak nič, no. Mohli sme už no. Ale... Bol by som opäť rád, keby ste dali ten like. Takže ideme na to. To si mám dať energy? OK. A poďme na to! Uhú! Ty vogo! Ja som nejaký rýchly. Normálne Sonic z Vyšu, by som povedal, po slovensky. Alebo slovenský Sonic, to je čo lepšie. No. Teraz, aby sme to hlavne dali. A nebudú tak... Tak to vydá. Oj, co? Nemůžu si to viacej? Ja to môžem mať iba jedno, tak to nič.
Chcem to vypiť. Tak keď to máma taká dá, si nemôžem vypiť, jo? Nechal som to v tomto programu. Môžete mi už pomôcť? To je jedno. Dobre, a teraz to musíme hlavne dať. To čo bolo? Som za zlato normálne, no to je jedno. Dúfam, že to dám som skorej, lebo to chcem, aby to bolo také kratšie video, ešte dokým to editujem, tak toto... No to je, what the fuck, to čo bolo? No to je jedno, ale akože... Ty bogo, ani vyskočiť nemôžem. Jupi, papi. OK, ideme. A pum, dobre, dali sme to, dobre Nikolás. No. Ale to. Skákanie, bobr. No nevím skákať. Aha. No nie, no to je jedno. To je ľahké ináč, tak ja idem. Ale už to mám, že 6 jedna. Už by som si mohol pohnúť. Pum. A pum. Čo tam musím natvoriť? OK. Takže to musím. Prečo? Tak. Musím to čo najskôr. Teraz zabijem. Nič sa nestalo. Ale... Ja som taký gamer. Ozaj tu sovka. No to je jedno. Teraz idem sem. Pum. Ale tu mám muchu. No to je jedno. Kam prečo to hovorím, že tu mám muchu? No to je, no. Takže ideme. Ďakujem za koní. Dobre, dal som to. Vamos. Wow. Ja som taký, no to je jedno. Pum. Kam ja to neviem preskočiť. Ja som, už čo? Pum. A ináč za 50 odberateľov, no to je veľa, za 50 odberateľov sa odhalím a budem už točiť aj s webkamerou, takže sa môžeme na to pripraviť. No, pokiaľ vôbec budem mať webkameru, no, buď sa odhalím, ale bude to iba taký čort, takže asi bude vidieť najmenej alebo najviac. Juhu! No a teraz pekne, ja ani neviem, čo sa nachádzame. Kafetéria? Čo? No? Dobre. A to čím ho mám zabiť? Ja, tu je bazooka. Ja ho mám spomalý. Prosím. Stop. Dobre, umrel. Fíha. Čo je? To je jaký výmysel. A teraz máme akurát 10 minút to trvá, takže to už neviem, či bude niekto pozerať, ale...
Ty, komo? Budeme tu zajít na ruce. Poď. Poďme. Hej, kamo, jaké to musí byť veľké? Čo, jak ma to mohlo? Teraz ma to nikdy nezabije. A pum! Prosím. Už sme to plánu. A ja mám použiť? Och, nie. To musím... Až sa môžem vlastne jedno mať. Tak, to... Môžeme to... Kurňa, ale... Jako sa tam dostať? Neviem. Ono je to tam stále. Kurňa. No, tak musíme aj... Čivogo. A poď. Ty robíš srandu. Akože to je už nie asi už ozaj, že naprd hlavne. Že mi už naprd hlavne. No konečne. No. Vypíjaj, pokiaľ sa tu zaberám. Počuj. Zabili sme ho! My sme ho zabili! A teraz čo? Zoberiem si kojny. Nie, tak nezober. Auto? A kde sme Ameriky? Dobre, rážime. A práve sme sa dostali von! On má 3 a 3 a 3 a 3. Kamon! Idem do toho. Ale ja to nepreskočím. Ja to vyskočím na to. Dá sa vyskočiť. Tak prečo tam nejdem? Čakať. Ne? A bum! Kde to je mucha? No to je jedno. Takže bum. A dávame to. Takže... Ja som to povedal, že vyhral. Ja som vyhral. Ale ja som ešte nevyhral. 13 minút. Tak, toto video, že budem mať 15 minút, tak ja sa asi zvláštne. No. Takže ideme na to. A poď. Ostala som do Luka sa inde. A
A tu si pozerám kolejný prsa. A nie. Dal si idem preč. Ja som to zvládol a zvládli sme to ľudia! A takže to znamená... Čaute ľudia! Ja to ešte môže byť toto? Dobre, takže čaute ľudia!